dobrý večer. Začínajú školské noviny. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes máme pre vás nachystaných množstvo zaujímavostí. Tak sa pohodlne usaďte, začíname. Dištančné vyučovanie nás zasiahlo v marci minulého roka. Lucia Ondrušová sa vybrala zistiť názory ako študentov, tak aj učiteľov. Vyučovanie na školách je momentálne veľmi nepredvídateľné. Žiaci sa po dlhom čase vracajú späť do školských lavíc a my sa dnes pozrieme na to, ako túto situáciu vnímalo súkromné konzervatórium Desidera Kardoša v Topoľčanoch. Taká dištančná výučba nie je úplne plnohodnotná náhrada prezenčného vyučovania, ale keďže táto pandémia koronavírusu nás prinútila vyučovať dištančne, tak museli sme sa prispôsobiť podmienkam. Je možno, že viacej vhodná pre školy, ktoré majú viac teoretických predmetov, ale u nás je to gro vyučovania založené na praktických predmetoch a tie potrebujeme vyučovať v takom osobnom kontakte. To vyučovanie je v podstate také menej zábavné, ako je normálne, čože je podľa mňa logické. Je to také nudné a opakujúce sa, čo môže tých žiakov demotivovať. Zo začiatku podľa mňa nikto nevedel, že akým spôsobom sa dá vôbec herectvo alebo fyzické divadlo učiť cez dištanč, takýmto dištančným spôsobom alebo cez počítač. No takže v podstate mesiace sme na to prichádzali, že akým spôsobom. Ono, samozrejme to dištančné štúdium v podstate nedokáže nahradiť to prezenčné, pretože hlavne nie pri tých praktických predmetoch, ako je napríklad to herectvo, pantomíma a podobne, umelecký prednes. Že je to, ja možno, že tak poviem, že subjektívne tak 20-25% z toho, čo by sa dalo v tom priestore urobiť. Lebo napríklad na tých hodinách, ktoré sú prezenčné, tak ten učiteľ dokáže vyhecovať toho študenta, vyprovokovať ho k činnosti, než to tam v tom dištančnom priestore je to tým, že to je oveľa ťažšie. Tak je to trošku aj na tom študentovi. Čiže som si aj overil alebo zistil, že ktorý ten študent to myslí naozaj vážne, ako je to s tou jeho vnútornou motiváciou a s týmito vecami. Potom napríklad pri maturantoch zvolil takú tú vec, že sme sa rozdelili do takých skupín, pomenej, po dvoch, a sme začali spolupracovať na texte a ono sa to potom zlepšilo, aj tá komunikácia, aj tá motivácia tých študentov k tomu vyučovaniu. Technológie stále napredujú a tak sa dištančné vzdelávanie možno pretaví aj do každodenného života študentov. Stopolčian Lucia Ondrušová. Hudba, spev, slzy a dobrá nálada. Takto vyzeralo nečakané prekvapenie k narodeninám pre nášho bývalého študenta Jakuba. Nachádzame sa v Prievidzi, kde sa momentálne chystá jedno veľké prekvapenie pre mladého umelca Jakuba, ktorý dnes oslavuje svoje 20. narodeniny a my sa spolu pozrieme na to, ako to bude celé prebiehať. No a rozmýšľal som, že čo mu tak vymyslieť, že akého nejakú osobnosť alebo niekoho mu zohnať, že to by mu zaspieval alebo nejakého herca alebo tak, ale potom som zbadal v seriáli Maria a napadlo mi, že prečo nezorganizovať vlastne jeho najbližších ľudí, ktorým prežil najkrajšie možno dni svojho života. Tak som vlastne zavolal pánovi Tischlerovi a povedal som mu, neskúsi zorganizovať teda jeho spolužiakov, ktorý má rád, ktorých stále opisoval, ako mu chýbajú a takéto veci proste, a tak som zavolal a zariešili sme to a vyšlo to. Zbadal to, čo nečakal vôbec, lebo stále som ho doťahoval, že potrebujem s niečím pomôcť a tak toto dopadlo. No. V živote hľadám vlastný zmysel, aj keď všetko to je len nezmysel. No zabudni, že stratím kroky, aj keď to bude trvať roky. A preto čakám na správnu chvíľu, s tebou prejdem celú míru, len s tebou to má zmysel, s radosťou ti odovzdám moju myseľ, s tebou nevnímam čas, jediné čo potrebujem je v nás, bez mesiaca nie sú hviezdy, ja bez teba neurobím krok. Bolo to pre mňa veľké prekvapenie,
lebo ja som takéto niečo vôbec nečakal a môžem povedať, že to bol ten najkrajší darček, aký som mohol kedy dostať. Normálne, keď začala hrať moja pieseň a potom zrazu vidím svojich spolužiakov, tak mám pocit nielen nostalgie, ale taký, ako keby som sa vrátil naspäť domov. Pretože títo ľudia tvorili domov. A teraz vlastne, keď som nebol s nimi roka, štvrť, rok a pol, neviem presne, koľko to už bolo, tak bolo to krásny návrat do tej rodiny, s ktorou som vlastne strávil krásne 4 roky. Čiže áno, bolo toto asi najkrajšie narodenie, aké som mohol keď dostať. Najkrajší darček. Tým, že ja som bol vlastne aj s Kubom na intraku, tak mne tak akože kamarátsky prirastol k srdcu a vlastne aj chcel som to podporiť, takúto peknú vec a chcel som ho tiež prekvapiť. Ja si myslím, že táto oslava dopadla perfektne a som rád, že som sa stretol aj s ostatnými spolužiakmi. Tak v našej triede vznikali veľmi pekné vzťahy a Kubo bol jeden takým tým členom našej triedy, ktorého sme si veľmi obľúbili, ktorému držíme aj palce. A preto dnešný deň, kedy oslavuje 20. narodeniny, tak si myslím, že pre všetkých bolo veľmi krásne, že sa aj teda stretneme, ale aj mu teda poprieť všetko najlepšie, takže preto sme prišli. Oslava sa podarila, vyšlo to tatinovi Jakubovemu a obdivujem ho, že sa do toho dal. Jakubovi Baginovi prajeme všetko najlepšie k jeho 20. narodeninám. Z Prievidze vás pozdravuje Kristýna Matúšová. Mokrý suing. Instagramový účet dvoch súrodencov, ktorí vyrábajú najštilovejšie rúška na trhu za skvelé ceny. Rúška sú vyrábané zo 100% bavlny a spodnú vrstvu tvorí antibakteriálna bavlna s časticami striebra. Podporte svojou objednávkou mladých ľudí a chránte štilovým rúškom seba a svojich blízkych. Ohľadom objednávky nás neváhajte kontaktovať na našom Instagramovom účte @ Mokrý suing. Nebuď Marian, chráň sa! Lámajúce a vypadávajúce vlasy bez objemu? Predstavujeme vám Nuxium. Nuxium sú vitamíny založené výhradne na prírodnej báze. Stačia 2 tablety denne a už o pár dní uvidíte vytúžené výsledky. V našich vitamínoch sa nachádzajú 100% biolátky, ktoré pomáhajú pri boji s poškodenými vlasmi a zároveň pomáhajú pri vytváraní nových. Nuxium, buď opäť sama sebou. Novootvorené nechtové štúdio New Nails v Partizánskom vám ponúka službu úpravy vašich nechtov. Štúdio môžete navštíviť už od 25. novembra v centre mesta Partizánske na námestí SMP. Viac informácií nájdete na www.newnails.sk. Život na mnohých slovenských kopaniciach je už len raritou. Na kopaniciach pri Trenčíne v obci Velčice Chocholná v časti Kikula sa mladá generácia rozhodla, že po 35 rokoch kopaniciam život vráti. Chceli sme z Vyškovca domu íci, ale nám zahrali minárici. Zahrali nám na husličky, ktoré sú z javorovej deštičky. Zahrali nám na husličky, ktoré sú z javorovej deštičky. Kikulanské kopanice, na ktorých sa momentálne nachádzame, ležia blízko Trenčína, na Moravsko-Slovenskom pomedzi. Postupne sa život z okolitých slovenských kopaníc vytráca. No práve na týchto si mladá generácia povedala, že život kopaniciam vráti. Teší ma, že jeden z mojich vnúkov vracia život našim kopaniciam. Má tam 7 oviec, 3 baranov, kozičky, capa, poníka, aj 2 psov, kvôli ktorým musí tam každý deň chodiť. Ja ako babka mám z toho veľkú radosť. Ako si na život na kopaniciach spomína Mária Michalcová, bývalá žijúca obyvateľka Kopaníc, sme sa spýtali priamo jej. Tuto sme mali domček, tam sme teda bývali 5 detí, rodičia aj detko. No a tuto sme mali maštal, tam teda sme chovali aj ovečky, aj kozičky, aj kravičky. Tí sme chodievali pásávať, keď sme prišli zo školy, koľko razy, tak sme išli pásť. Pri napasení sme si aj úlohy porobili a tak.
som veľmi rád, že sa nám zachovalo takéto dedičstvo a že môžeme pokračovať v šľapajach našich rodičov, že môžeme sem chodiť, môžeme sa tu stretávať. Je to nádherný kraj, je to krásna oblasť a nesmierne si to vážim, že to niečo hovorí aj našim deťom a že chcú pokračovať v tom dedičstve, ktoré nám zachovali naši rodičia a prarodičia. Kikula je rozčlenená na niekoľko častí. Časť, v ktorej sa teraz nachádzame, pomenovali naši predkovia Uminárikov. Nás volali Uminárikov, lebo k nám ľúbili chalani chodievať. To v sobotu už prišli aj z Moravy chalaniská a naši. Zahrali sme si, zaspievali sme si a tak veselo bývalo. A priala by som aj vám, aby ste sa tak schádzali. Kikulanská dolina je obľúbenou destináciou aj pre turistov. Z Kikule sa môžete dostať na Machnač alebo bicyklom pri starú kikulanskú školu alebo priamo cez štátne hranice na Moravu. Z Kikule Adriana Mokrá. Útulky a karanténne stanice sa začínajú postupne vyprázdňovať vďaka pandemickej situácii, ktorá nastala vo svete. Pandémia koronavírusu priniesla množstvo pozitívnych zmien v spoločnosti. Jednou z nich je aj zvýšený záujem o adopciu domácich miláčikov. Zvýšený záujem zaznamenala aj karanténna stanica v Handlovej. Psíkov jednoducho odchytávame na území mesta Handlová, taktiež prilahlých častiach mesta, ako je Horný koniec, Lehota a Morovno. Psíka odchytíme, umiestníme ho do karanténnej stanice, kde následne ide psík kontrolu u veterinárneho lekára. A po zaočkovaní, v dnešnej dobe už aj začipovaní, sa psík poskytne na adopciu. Tento rok sme zaviedli aj to, teda, že ten psík, každý psík, ktorý od nás odchádza, je aj vykastrovaný. No a takýto psík pripravený na adopciu, hľadáme mu nový domov. Myslím si, že adopcia zvieratiek s útulkou je veľmi dobrá, pretože každé zvieratko si zaslúži mať svoj milujúci domov. My máme skúsenosť v rodine. Môj otec adoptoval si psíka, asi 1,5 ročného. A to je taký veľmi, veľmi vďačný psík, takže myslím si, že sme mu robili niekomu radosť. Takže ja mám pozitívny názor na adopciu psov. V tejto náročnej dobe sme strávili veľa času o samote. Prišli sme na množstvo nových myšlienok a pochopili sme, že dvom je nám na svete lepšie. Domáci štvornohý miláčik je výborný spoločník či už na dlhé pokojné prechádzky alebo veselé rodinné oslavy. Veľa ľuďom napadla táto myšlienka a práve kvôli tomu stúpol záujem o adopciu domácich miláčikov. Je ten záujem o tých psíkov, vyplýva to z toho asi, že teda ľudia sú doma a potrebujú tráviť ten čas s tými psíkmi alebo s niekým, troška do prírody, chcú sa hýbať, takže áno, evidujeme troška zvýšený záujem o psíkov. Od konca minulého roka sme v podstate prázdni, plus minus, tu máme jedného, dvoch, troch psíkov, ktorým sa nám darí i hneď nájsť nový domov a následne teda idú do nového domova. Najčastejšie majú ľudia záujem o menších psíkov. Nedá sa povedať, že by vyslovene chceli psučky alebo psíkov. Snažíme sa preverovať týchto nových majiteľov, aby teda psíkovia išli do dobrých rúk. Snažme sa aj naďalej pomáhať zvieratkám čakajúcim na nový domov. Dochádzajú vám nápady, ako zaujať vášho štvornohého miláčika? Máte otrhané steny? Prejavuje sa u ňoho nadmerná známka agresivity a otravuje vašich návštevníkov. Toto všetko vás dnes už nemusí trápiť. Od firmy Alfa Zoo máme pre vás jedinečnú gumovú loptičku Ježko, ktorá zaručene pobaví a zaujme vášho miláčika. Je vhodná i pre jeho aktívny pohyb. Viac informácií nájdete na www.alfazoo.sk. Teotoys je nový slovenský startup mladého páru z Trnavy. Nápad vyrábať drevené pomôcky pre deti Activity Board dostali pri vymýšľaní a hľadaní hračiek pre svojho syna.
Za počítačom vytvorili prvý grafický návrh a ten následne pretavili do reality pomocou moderných technológií ako je CNC fréza alebo rezanie laserom. Bezpečnosť detí je u nich na prvom mieste, práve preto sú pomôcky vyrábané z kvalitného materiálu a to z čisto prírodnej preglejky. Sú ručne maľované atestovanými farbami pre detské hračky. Mladý pár sa momentálne snaží o získanie CE certifikátu, aby svoje produkty mohli v budúcnosti ponúknuť aj na európskom trhu. Viac informácií sa dozviete na webovej stránke www.teotoys.sk alebo na Facebooku a Instagrame Teotoys. Mesožravci, chcete niečo poriadne pod zub? Niečo, čo nemá v sebe žiadnu chémiu alebo je umelo spracované. Proste nejaký fajný domáci kus masa. Tak sleduj toto. Viacej informácií nájdeš na www.milankoveschmakocinky.sk. Rýchlosť, sila, obratnosť, tolerancia a elegancia. Toto všetko sú charakteristiky koňa. Práve kone sa stávajú výbornými pomocníkmi pri liečbe psychických či fyzických chorôb. Zvieratá majú už odpradávna dôležité postavenie v našich životoch. Disharmónia v človeku vyvoláva rôzne psychické či fyzické problémy. Čoraz viac ľudí využíva v poslednom čase formu liečby hypoterapie. Kone vnímame ako honosné tvory. Prezentujú rýchlosť, silu, temperament, obratnosť a eleganciu. Ak sedíme na koni, zvyšuje sa nám sebavedomie. Schopnosť riadiť tak veľké zviera si vyžaduje vieru v samého seba. Človek sa učí ovládať svoje telo. Hypoterapia je terapia, pri ktorej sa používajú zvieratá, kone, teda jedná sa o jednu formu animoterapie. Rozdeľuje sa na hypoterapiu takú, že kde sa kone vezmu do medicínskych zariadení a kde sa vlastne kontaktujú alebo vnímajú kone s ľuďmi. Druhá je hypoterapilitácie jazdenie. A tretie, čo je asi na Slovensku najrozšírenejšie, je jazdenie na koni s ťažkým, no, ľudí s mentálnym postihnutím alebo ťažkým iným postihnutím. Kone sa preto používajú na hypoterapiu, lebo sú vlastne extrémne vnímavé a že dokážu toho človeka tak povzbudiť a vyrovnať tie ich energetické hladiny, aby proste kôň vnímal toho jazdca. Nie je vekovo obmedzená, aplikuje sa od detí od 1,5 roka po starých ľudí. Hypoterapia sa prevádza väčšinou na plnejších koňoch, buď je to špecifikované plemeno, napríklad plemeno Halfling, Lucu, čo sú viac menej pokojnejšie konia, sú to nižšie konie, čo je aj pre detičky výhoda, ale aj na vysokých koňoch, len to záleží od formy a stupňa výcviku konia. Ide o aktivity spojené s koňom s fyziorehabilitačným, psychologickým a sociálnym pozitívnym účinkom pre ľudí s fyzickým alebo psychickým handicapom. Mnoho konierov potvrdilo, že vibrácie a energiu, ktorú dávajú kone, sa automaticky menia na vibrácie, ktoré sú človeku prirodzené a liečivé a môžem to potvrdiť aj ja. Takže ak máte nejaké psychické či fyzické problémy, viete, ako ich máte riešiť. V roku 2021 by mala vyjsť nová časť hry God of War Ragnarok. Gaming svet nám teraz prinesie novinky a informácie o tejto hre. Dámy a páni, moje meno je Mário Kolár a ja vám prinášam novinky z gamingového sveta. Dnes budem rozoberať moju najobľúbenejšiu sériu a tá nesie názov God of War. God of War je tu s nami od roku 2005. Prvá časť bola vydaná na PlayStation 2, ale my sa budeme zaoberať dvoma vecami. Prvá je
časť z roku 2018. A druhá vec je, budeme sa zaoberať novinkami z roku 2021. God of War 2018. Celosvetovo vydaná 20. apríla, vyrobená Santa Monica Studios a publikovaná Sony Interactive Entertainment. Táto hra si zažila velikánsky boom v gamingovom svete v roku 2018, hlavne kvôli velikánskym zmenám. Prvá zmena bola zmena témy. Predošlé časti sa zaoberali gréckou mytológiou. Mohli ste stretnúť rôzne mytologické príšery, ako je napríklad Minotaurus, Kentaurus, Medúza a tak ďalej a tak ďalej. Lenže najnovšia časť z roku 2018 sa zaoberá norskou mytológiou a s priestormi Škandinávie. Ďalšia veľká zmena je, že bola pridaná postava. V predošlých častiach ste mohli hrať len za jednu postavu a za hlavnú. Jej meno je Kratos, veľký a hlavne bývalý spartianský veliteľ, ktorý predal dušu Áresovi, stal sa bohom a kvôli svojmu hnevu voči otcovi vyzabíjal celú grécku mytológiu. A rozhodol sa, že odcestuje do Škandinávie. Tam si našiel ženu menom Fea, ktorú bohužiaľ na začiatku hry vidíme mŕtvu. Fea a Kratos totiž splotili syna menom Atreus. A práve o tejto postave budeme hovoriť. Atreus predstavuje niečo ako umelú inteligenciu. Je to taký umelý pomocník, ktorý vám pomáha pri vašej ceste za dobrodružstvom. Ďalší veľký boom boli zbrane. V predošlých častiach Kratos mal svoje symbolické zbrane, takzvané čepele chaosu. A v tejto novej časti má ešte lepšiu vec. Takzvanú Leviathan Axe. Tak. Je to sekera, ktorá funguje na princípe Thorovho Mjolníru, čiže toho Thorovho kladiva. Čiže hodíte tú sekeru a ona sa vráti naspäť z hociakého miesta. Je rok 2021. Od 2018. bolo ticho. Santa Monica bola ticho, Sony Entertainment bol ticho. A zrazu prišla konferencia na PlayStation 5. A na nej sa predstavilo niekoľko hier v podobe krátkých demo verzií alebo trailerov. A jeden teaser prekvapil všetkých hráčov. Dámy a páni, hovorí sa, že v roku 2021 vyjde najnovšia časť God of War Ragnarok. The time draws near. Jeden žurnalista, ktorý sa venuje hrám, viedol diskusiu s fanúšikom God of War a vyjadril sa takto. I think it was delayed months ago and will be formally announced whenever they next talk about it. Čo sa snaží tento žurnalista Jason Schreier povedať je, že táto hra bola odložená už mesiace dozadu. A myslím, že sa bude o nej hovoriť iba vtedy, ak sa bude o nej hovoriť. Čiže možno na E3 2021. Možno bude nejaké interview s Cory Barlogom, v ktorom povie už konečne dátum God of War Ragnaroku. Nič iné nám nezostáva, len čakať. Ale teraz sa poďme spýtať, čo si myslia o tom ostatní. Čau, čo si myslíš o tom? Prestaň ma otravovať. Au. Už sa nikoho nikdy nič nepýtam. Nikdy. Každopádne, toto je všetko z noviniek ohľadne God of War Ragnarok. Ak náhodou sa niečo nové objaví, vy budete prví, ktorí sa to dozviete.
Ja vám ďakujem za pozornosť, moje meno je Mário Kolár a toto boli novinky z gaming sveta. A to je z dnešných školských novín všetko. Vidíme sa opäť na budúce. Prajeme vám príjemný večer. Dovidenia.